Baterky došli. Je nedeľa ráno a už teraz vás priamo tu z Trenčína dívam na budúci týždeň na narodeninovú oslavu do Boba Baru, do najlepšieho diskoklubu na východe, priamo do Košic. Nechcete vedieť, ako tam bude. Už teraz sa bojím a teším zároveň na najväčší žúr tento rok na východe, ktorý sa odohrá v Košiciach v rámci narodenín. Apropos narodeniny. Pozdravujem miestnu pani upratovačku a už teraz sa teším, nezabudnite, toto všetko vystrihám a dáme tam len to najpodstatnejšie. Dátum 16. októbra. Narodeniny Boba Baru, buď tam, ja tam budem, môj kameraman tam bude, môj fotograf tam bude. Najlepší personál, hromada cien, prekvapení, súťaží a prosím vás, neudúbte ma tam, som maličký a bola by ma škoda. Je ti jasné, že budúci týždeň v piatok v Košiciach, pokiaľ prídeš, tak zošedivieš a možno ti narastú aj takéto vlasy. Teším sa, strašná zábava.